Minulý týždeň sa Slovenskom prevalil hackerský škandál. Možno si myslíte, že sa vás to netýka, ale v niekoľkých minútach vás presvedčíme o opaku. S internetom a počítačmi sa nám na jednej strane život výrazne uľahčil. Od bankových prevodov až po obyčajnú pizzu. Všetko si teraz dokážeme zaobstarať bez toho, aby sme vstali z pohodlného kresla. Ale problém je v tom, že aj na zakódované chránené stránky bank, ministerstiev a koniec koncov i náš osobný počítač sa môže dostať nepovolaná osoba, hacker. Môže ohroziť aj vás? Dozviete sa od Michala Masára. 21-ročný hacker zo Sibíru bez toho, aby opustil svoj domov, pripravil americkú banku o $10 000. Našiel dieru v elektronickom zabezpečovacom systéme jednej z najdôveryhodnejších bank na svete. Prenikol do databázy organizácie bez toho, aby o tom vedela a skopíroval si údaje o klientoch banky a stave viac ako 1500 účtoch. Banke dal jedinú podmienku – previesť peniaze do 3 dní na jeho účet. Zároveň zaslal v e-mail adresu, kde zverejnil veľkú časť utajovaných údajov. Banka sa preto rozhodla peniaze zaslať, ale pomocou americkej FBI, ktorej sa podarilo vydierača identifikovať a zadržať. Toto bol iba jeden príklad zo zahraničia. Možno sa vám zdá, že je to ďaleko. Možno sa vám zdá, že na Slovensku sa niečo také nemôže stať. Opak je ale pravdou. Hackeri sú aj na Slovensku a čoraz viac na seba upozorňujú. Jedno je isté, tam, kde je internet, tam sú aj hackeri. A tak sme začali hľadať, prehľadávať web a čakať, že na hackera narazíme. Omyl. Nikdy ho len tak nenájdete a to je presne to, čo chcú. Nájdu si oni vás a ako inak cez internet. Jeden z nich nás kontaktoval a rozhodol sa hovoriť. Ja som nazval človeka hacker človekom, ktorý sa snaží prísť na to, ako veci fungujú. Zaujíma sa o to, prečo tak fungujú a či vie nejakým spôsobom ovplyvniť to, ako tie veci fungujú. Veľmi zjednodušene sú to ľudia, ktorí sa pohybujú na internete 16 hodín denne a hľadajú, skúmajú a získavajú rôzne informácie z cudzích databáz či počítačov. Hacker sa napríklad dostane do databázy a upozorní na chybu programu administrátora, že sa dostal do jeho tajnej siete. Keď v prvom rade dalo by sa to povedať nejaká výzva, že to dokáže, ale principiálne ten prvotný nejaký impuls je podľa mňa práve v tom spoznávaní, že chce zistiť, čo v tom systéme je, ako ten systém vyzerá, ako je nakonfigurovaný a určite ho zaujímajú aj dáta. Teda myslím si, že väčšinu tých ľudí naozaj zaujímajú aj dáta, ktoré sa tam nachádzajú. Ďalšou z možností, ako sa môže hacker nabúrať do cudzej siete, je chyba programu. A práve chybu programu využije na to, aby prinútil program pracovať tak, ako chce on. Každý program má chyby. Ako dokonalý program neexistuje. A ten program, ktorý zabezpečuje posielanie mailov, prijatie mailov, môže mať v sebe nejaké chyby. A práve e-mail je pre bežného užívateľa najbližšie. Nie je nič ľahšie, ako si sadnúť za počítač a napísať zo pár viet. Kliknúť na odoslať a hotovo. Protokol, ktorý umožňuje prenos pošty, je jeden z prvých protokolov, ktorý začal využívať na internete. Nebolo myslené vôbec na nejaké zabezpečenie. To znamená, že prechádza po celom internete ten mail v nezakryptovanom, nezašifrovanom a neautorizovanom tvare. Pokiaľ má teda hacker prístup k aspoň jednému zariadeniu, ktoré poštu odosiela úplne bez problémov, si môže prečítať tajný list pre vášho obchodného partnera či milenku a môže ho posunúť ďalej. Konkurencii či vašej manželke a dokonca z vášho e-mailu. Ja by som vedel poslať niekomu mail kvázi z vašej mailovej adresy bez akýchkoľvek väčších problémov. A v podstate, ak by ste to poslali treba z mojej adresy, ja by som sa to zrejme ani nedozvedel. Funguje to takýmto spôsobom? Ak by ste to som nedozvedel, dozvedeli by ste sa aj potom jedine tak, že by vás dotyčný, komu som ten mail poslal, informoval, že by vám dal odpoveď vlastne. Takmer na konci rozhovoru padla otázka, aký najväčší hack dokázal urobiť a v akom merítku. Odpoveď bola šokujúca, iba potvrdila, že si nikdy nemôžeme byť istí, že je všetko tak, ako má byť. Nabúranie jedného servera, ktorý bol úplne u nášho kontinentu a následne potom mal som prístup k 25 000 kreditných kariet, komplet mena, adresy, PIN a tak ďalej. Hackera na prvý pohľad nespoznáte. Je väčšinou zavretý doma a väčšiu časť dňa trávi na internete. Je to odborník na slovo vzatý a vo svete sa práve tí najlepší stávajú pre vládu nebezpeční. A tá ich zamestnáva za obrovské peniaze v štátnej správe, aby mali na svojej strane tých najlepších. U nás niečo podobné nefunguje a preto nad nami visí meč nepoznania a nezáujmu práve od týchto ľudí. Meč, ktorý je napojený na sieť a kedykoľvek môže preseknúť to najdôležitejšie. To jednotiek a nul. Teda dvoch čísel na princípe, ktorých funguje každý počítač na svete, teda na ktorých závisí úplne všetko.